fantastický deň. Raz v roku sú všetky deti na svete na senzačnom celodennom výlete. Deň sa trochu nezvyčajne začína, podáva sa jahodová zmrzlina. Po zmrzline nasleduje paráda, naozajstná zoologická záhrada. A čo ešte? Naháňačka, skrývačka, kúpanie a malovaná hojdačka. Divadlo a rozprávkový kolotoč. Toď sa s nami svet náš krásny, toď sa toč. Slniečko nech nezapadne z večera, nech sa na nás ešte chvíľu pozerá. Ani mráčik nezastriehol, ani tieň. Dnes je predsa fantastický detský deň. Aký fantastický deň? No dnes sa neučíme. Neučíme? Jasné. Oslavujeme náš svetateľ.